Vstupná konzultácia prebieha v dvoch fázach. Prvá fáza vyšetrenia pozostáva z klinického vyšetrenia, to znamená, že pacienta vyšetríme fyzikálnym vyšetrením alebo fyzikálnym spôsobom, to znamená, vyšetríme arteriálny systém a žilový systém, venózny systém a následne pacienta vyšetrujeme sonograficky. Pri sonografickom vyšetrení v štandardnom režime vyšetrujeme systém venózny, čiže systém žilový, ako povrchový, tak aj hlboký a následne pri každom pacientovi kontrolujeme aj systém arteriálny, to znamená systém tepenný. V druhej fáze vyšetrenia sa posúvame k tzv. Konzultácii. Počas konzultácie spoločne s pacientom zhodnotíme výsledky fyzikálneho vyšetrenia a vyšetrenia sonografického a na základe týchto výsledkov potom navrhneme pacientovi vhodnú liečbu alebo alternatívy k liečbe.